Zdravím všetkých, to je Tobias a dneska ideme si urobiť taký, že izba tour. Bude to, že moja starkina izba, takže môžeme sa na to rovno vrhnúť a proste ideme na to. Prvé, otočím kameru. Prvé, čo bude, je to tento veľký televízor a tento malý televízor na začiatok. Ahoj! Takže pozdravte môjho psa do videa. Ahoj! Takže toto je taký veľký bordel, neviem ako vám to mám ukázať. Taký veľký bordel. Vidíte, aký? A to sa poriadi. Tak, tu máme takú skrinku, tam kde sú oblečenie, normálna, viete, skrinka. Potom je tu lampička, tuto je taký veľký, také dvere, taká diera. Tu sú také biele dvere. Tu máme veľkú skrinku na poháre. Tu máme pohárik. Máme taký ovládač, starý už. Máme teplomer, čo to je? Funguje. Tu máme na veľkú kartičku alebo na občiansky, alebo technický. Tu máme taký veľký gauč s perinou, s dekou, s týmito vankúšmi, je to modrý, veľký a tam je taký biely, malý. Tu je taký úterák, tu je ďalší taký istý ovládač, ako som vám ukazoval. Tu máme od vysávača, máme sušičku, máme veľké vrece, tu máme veľkú skrinku, do ktorej sa nebudem pozerať, takúto. 1, 2, 3, 4 skrinky. Máme veľký pytel s vecami. Tu máme na záclony. A tu máme, neviem čo to je. Takže lúčim sa s vami a zase u ďalšieho videu. Čus!